Každoročne v októbri slávia svoj sviatok naši starší spoluobčania, seniori. Tejto tradícii bolo aj v Holíči venovaných niekoľko podujatí. V nedeľu 23. októbra sa dôchodcovia stretli na oslavách v klube seniorov. Svoje pozdravy odovzdala prítomným Viera Mikulášiková, predsedníčka Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska, ktorá podujatie pripravila. S blahoprianím sa v mene mesta Holíč pripojil vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Kultúrny program vyplnili pesničky v podaní ženského speváckého súboru Luna. Zahrať a zaspievať prišli aj členovia mužského zboru Echo. Svojím vystúpením potešili tiež deti zo súboru Valšátko. Zvyšok sviatočného podvečera si oslávenci mohli vychutnať pri hudbe v príjemnej priateľskej atmosfére. Ďalší z októbrových dní mesiaca úcty k starším prišli spestriť svojim starším spoluobčanom študenti strednej odbornej školy na námestí svätého Martina. V stredu 25. októbra zavítali medzi klientov holíckeho senior domu Terézia. Venovali im symbolický darček v podobe básní, pesničiek a tanca. Spolu s kolegom Františkom Janečkom sa ako každoročne zúčastnil na slávnostnom dopoludní primátor Zdenko Čambal. Oslávencom okrem iného zaželal potešenie z každodenného života, dobré zdravie a viac radosti a životnej energie. K blahoprianiam sa pripojili aj účinkujúci študenti a ako pamiatku na tento deň odovzdali seniorom vlastnoručne zhotovené prianie a sladký darček. Svojich starších spoluobčanov si uctilo aj mesto Holíč. Pri príležitosti mesiaca úcty k starším zorganizovalo 26. októbra v Kultúrno-osvetovom centre spoločenské posedenie. Pozvánku prijala väčšina holíckych seniorov, ktorí sa v tomto roku dožívajú životného jubilea 65 až 90 a viac rokov. Od moderátorského mikrofónu sa prítomným v úvode prihovoril František Janeček z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva, ktoré podujatie pripravilo. Jeho slová vystriedal piesňami Danubius Octet Singers pod vedením dirigenta Daniela Simandla. Pásmom umeleckého slova a zborového spevu sprevádzal herec Juraj Sarvaš, ktorý oslávencom spolu s veršami básni odovzdal aj niekoľko hrejivých slov. Predovšetkým úctu a obdiv k práci i šedinám holíckym seniorom vyjadril v príhovore primátor Zdenko Čambal. Čiže chcem vám zaželať, aby nielen v tom októbri ste zažívali alebo pociťovali tú úctu od toho najbližšieho alebo širšieho okolia, ale aby tú úctu vám tí mladší s pokorou prejavovali od toho 1. januára až do toho Silvestra. To je nutné. Na záver, okrem šťastia, rodinej osobnej pohody a tak predpotrebného, hlavne vašej generácii, zdravia, vám želám, aby sme sa pri podobných príležitostiach stretávali čo najčastejšie. Blahopriania a symbolickú kyticu vďaky primátor osobne odovzdal trom najstarším jubilantom Rudolfovi Blinkovi, Márii Staškovej a Pavlovi Proksovi, ktorý ako najstarší Holíčan už o pár dní oslávi úctyhodné 97. narodeniny. Po ich zápise do kroniky mesta pozdvihol primátor čašu vína k spoločnému prípitku. Po skončení oficiálnej časti pokračovalo podujatie voľnou zábavou. Seniorským jubilantom k dobrej nálade hrala a spievala ľudová hudba Holíckej základnej umeleckej školy.